Vítajte vo Vlnobrani, toto je ďalší diel môjho rozprávania prevažne o platení. Volám sa Denisa, toto je miesto na internete, kde rozprávam o tom, čo ma baví, alebo o tom, čo mám nové v tomto obchode, v ktorom sa nachádzam okolo seba, za sebou. Všade sú tu vlny, ktoré nájdete na stránkach vlnobranie.sk a látky, ktoré nájdete na stránke zebralátky.sk. Ak vás zaujíma, čo robím alebo tvorím, tak nájdete ďalšie informácie o tom na Instagrame, zase zebralátky alebo vlnobranie. Mnohí z vás sa pýtali, alebo viacerí z vás sa pýtali, prečo ma už nenájdete na Facebooku. Dôvod je prozaický, pretože mi ukradli Facebookový profil. Napriek tomu, že som mala všetko zabezpečenie, ktoré som mala mať, napriek tomu, že som urobila všetko, čo sa dalo urobiť, sa mi nepodarilo ho získať naspäť. A v konečnom dôsledku som si v jednom momente uvedomila, že mi to vlastne nevadí, pretože sa tak nejako stalo v priebehu rokov, že z tej platformy, ktorá bola pôvodne príjemná na zdieľanie a inšpiráciu, sa stala viac menej taká nejaká zložka nenávistných komentárov. Tak som si potom vlastne povedala, že asi to tak malo byť, ani mi to nebude ľúto. Čiže ten hlavný dominantný zdroj informácií na sociálnej sieti nájdete na Instagrame. A tam zverejňujeme to, čo je nové, alebo to, čomu sa venujem, alebo skrátka informácie, ktoré by sme chceli, aby ste dostali rýchlo a svižne. A potom druhá možnosť sú vlastne tieto videá, v ktorých pravidelne rozprávam o tom, čo tvorím, alebo o tom, čo mám nové. A samozrejme, keď sa vám chce, tak sa môžete zastaviť osobne, pokiaľ si urobíte výlet, alebo to máte ku nám blízko, tak sme vlastne v Bratislave na Makovického ulici. A je to taký kreatívny domček, ktorý si myslím, že je celkom plný inšpirácie. A týmto pozdravujem dámy z Jihlavy, ktoré mi urobili tento týždeň nádherný pondelok, pretože sa tu zastavili na výlet a strávili sme spolu veľmi príjemný čas a si myslím, že sme sa veľmi príjemne, teda aspoň ja som mala veľmi príjemný čas a naozaj veľmi príjemné rozhovory a plné inšpirácie a vlastne sme si tu tak rozobrali, že to, čo nás baví, to, čo nás teší, čo máme nové my tu na Slovensku, čo je nové v Čechách a bolo to tak ako vždy veľmi príjemné stretnutie, alebo keď sa stretnete s ľuďmi, ktorých baví to isté, čo baví vás, tak to nemôže byť zlé. Dostala som nejaké otázky, takže premýšľam nad tým, že dnes môžeme začať trochu iným spôsobom než bežne a ja na ne zodpoviem. Tá prvá otázka bola ohľadne šitie, bola k tomu minulotýžňovému videu, kde som ukazovala, akým spôsobom sa zašíva koniec pleteniny. A tam boli dve otázky. Prvá otázka bola, že či vždy je treba zmeniť, napríklad keď máte patent 2 na 2, že či je vždy treba zmeniť, že či je nevyhnutné zmeniť ho na 1-1, čiže jedno hladko, jedno obratko. Ja by som na to povedala, že tak to vyskúšajte, aby ste sa presvedčili. Ja to v tom videu som vysvetlila, že to treba urobiť a treba to preto, aby vlastne ste získali taký pekný ukončený koniec, ale existuje niekoľko spôsobov, akým spôsobom transformovať ten patent 2 na 2. Akurát to nejako som nechcela komplikovať to video tým, aby som to obsiahla, ale rozhodne to môžete vyskúšať alebo si dohľadať. Nejaké ďalšie videá celkom iste budú nejaké zdroje, takže kľudne to skúste a možno vy prídete na nejaký dobrý spôsob a zase dáte vedieť nám ostatným. A druhá otázka bola, že ako je možné, keď mám na tých rukavičkách vlastne obidva konce ukončené rovnako, čiže aj nahodenie vlastne a aj ukončenie toho patentu. V tom videu o rukavičkách je to nahodenie, ktoré sa volá tubulárne alebo aj talianske nahodenie, ukazujem. A myslím si, že je to tam pomerne zrozumiteľné, takže skúste pozrieť na to. A tipujem, že mám aj špeciálne to také technické videá zo série technických videí o tom, že ako to urobiť, že je aj zvlášť video na toto nahadzovanie. Takže áno, samozrejme, tamto nie je ušité, ale je to pri nahodení. Urobí sa to spôsobom nahodenia, ja ho tam ukazujem, keď si to video pozriete. A myslím si, že ešte niekde je ešte jedno video, kde je špeciálne iba na toto nahadzovanie. Tak dúfam, že tam to bude zrozumiteľnejšie vysvetlené a teda rozdiel je v nahodení a v ukončení šitím. Napriek tomu teda, že vyzerajú
tie konce rovnako, tak k ním som dospela dvomi rôznymi spôsobmi. Čiže na patente pri začiatku pri nahadzovaní a na konci pri zašívaní. Otázka číslo 2, ktorú dostávam často v týchto dňoch, je, že čo teraz budeme robiť, aby sme nejako sa zmierili alebo prežili, alebo ja neviem, aby sme nejako vlastne kde nájsť nejaký optimizmus do týchto nadchádzajúcich dní alebo do toho času, ktorý je pred nami. A tam by som ja povedala, že budeme robiť to, čo robíme. Budeme pliesť, budeme sa stretať, budeme tráviť spolu čas, budeme vytvárať komunitu a budeme si dávať ešte väčší pozor na to, aby sme boli slušní, aby sme žili taký, povedala by som, že takým vlastným príkladom, taký život, aký si predstavujeme, aký by mali byť aj ostatní, alebo aký by mali žiť ostatní okolo nás, v zmysle, že budeme dúfať, že tá slušnosť sa od nás bude šíriť a že naša dobrá nálada z toho, že sa stretáme a že niečo vytvárame a že nás to baví, že ju budeme posúvať ďalej a že budeme hľadať ďalších ľudí, ktorých to tiež baví a že vlastne toto celé budeme, že sa to tak bude rozširovať, až bude stále viac spokojných ľudí, ktorí sa možno budú viac zameriavať na to, čím by sa mohli potešiť, než na to, že koho by mohli uraziť, alebo nahnevať, alebo na koho by mohli kričať. Takže myslím si, že môžeme tak akože krôčik po krôčku sa zamyslieť nad tým, že vlastne môžeme urobiť veľa vo svojich komunitách, vo svojom okolí a že si ich môžeme udržiavať a že budeme možno z tých komunít vychádzať a zakladať nové alebo ďalšie, alebo to šíriť po celej tejto peknej krajine a že sa nám to nejakým spôsobom pozitívne vráti. By som si tak povedala, že toto by bolo ono. A hneď za tým vlastne v priamej náväznosti je otázka, že ako je možné, že ja stíham tak veľa pliesť. A ja som nad tým naozaj premýšľala a zamýšľala som sa nad tým, lebo neviem, ako to robíte väčšina z vás, ani vlastne nejako nemám, kým mi to nedáte vedieť, priestor zistiť, že čo vy robíte inak, ako robím ja, alebo naopak, čo robím ja inak, ako robíte vy. Ale musím povedať, že pred nejakým časom som si uvedomila, že vlastne som celkom unavená z naplňania očakávaní. A to nie len očakávaní, ktoré majú odo mňa ostatní, ale aj z očakávaní, ktoré mám voči sebe ja sama, lebo ja stále hovorím, že tú vlastne najpevnejšiu klietku si nosíme v sebe a vo svojej hlave a my sme tí, kto je na seba najtvrdší a my sme tí, kto sa najviac potrestáme alebo si dávame také najkrutejšie tresty. My sme tí, ktorí si o sebe myslíme najhoršie veci a vlastne pod ťarchou toho uvedomenia, by som to nazvala, som si musela sebe kriticky uvedomiť, že to nie je, ako som už povedala, len o tom, aké očakávanie má niekto ode mňa, ale samozrejme je to aj závislo od toho, že ja mám veľa očakávaní od druhých, mám veľa očakávaní nielen od seba, ale aj od svojho okolia, ja neviem, od svojich detí, od širšej alebo užšej rodiny, od svojich zákazníkov, rovnako sa mi to vracia, lebo proste všetci žijeme v takej nejakej, v takom nejakom momente, že si tak hovoríme, že keby toto bolo inak, alebo títo ľudia sa inak správali, alebo proste nás počúvali, alebo a stále dokola sa to točí v tom istom kruhu. A tak som si vlastne povedala, že môžem urobiť, že je to vlastne pozitívne uvedomenie, lebo ja som tak, toto môžu zmeniť a to vždy robí veľký rozdiel, lebo keď som to ja, tak to mám pod kontrolou a to mi pomáha jednak to prežiť a jednak si uvedomiť, že môžem urobiť ja zmeny. Lebo to nie je ani tak o tom, že teraz sa ľudia začnú okolo mňa inak správať. Tam máme celú plejadu tých všetkých očakávaní, ktoré by som mohla pomenovať, lebo ja neviem, že očakávania odo mňa ako od céry, očakávania odo mňa ako od partnerky, očakávania odo mňa ako od mami, očakávania odo mňa, ja neviem, ako od tety, ako od netere, ako od čokoľvek si tam dosadím, je ich tam veľa, ako účastničky cestnej premávky a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne tá pointa je, že keď ja nenapĺňam očakávania tých druhých, tak
ako keby som sa ja stala zlým človekom alebo zlou konkrétnou osobou alebo osobou nedosahujúcou nejaké všeobecné kritéria tých druhých. Ako by to malo byť? Tým pádom vo mne je problém, alebo teda je to takým spôsobom nejako... Sama sebe som si to preložila tým slovníkom, že teda tým pádom ja niečo robím zle, alebo ja som v niečom zlá, alebo ja neviem, nenapĺňam očakávania. A potom som si uvedomila, že ono to v skutočnosti nie je celkom pravda, lebo ja som necítim sa byť nejaká povinná naplňať očakávania druhých, ale zároveň som si začala dávať veľký pozor na svoje očakávania, aké ja mám od druhých a od svojho okolia. A tam by som teda začala a tam by som to upriamila, lebo naozaj si myslím, že neprimerane veľa očakávame jednak nemožných vecí, jednak zázrakov, jednak neviem čoho všetkého. A asi je málo pravdepodobné, že by sme na lusknutie prsta zmenili ľudí okolo seba alebo zmenili ich názor na nás alebo na to, čo by sme mali alebo nemali robiť. Takže ja pre túto chvíľu ostanem v takomto nastavení, že nie som zodpovedná za to, ako niekto iný sa cíti alebo necíti, alebo čo má, akože aké má požiadavky na mňa, alebo aké očakávania odo mňa má. Zároveň sa budem zamýšľať nad tým, aké očakávania ja mám od druhých, aby som s nimi možno pracovala a tiež ich zmiernila, lebo to iste vytvára tlak aj opačným smerom. A budem sa asi držať prioritne toho, že vlastne aký ten tlak vytváram na seba ja, a možno to je odpoveď na otázku, že prečo ja platím viac. Tým, že som si uvedomila toto celé, tak to, čo ja robím inak, keď som nad tým premyšľala pravdepodobne, alebo to, čo má u mňa prioritu, je, že napríklad ja keď prídem domov, tak prvú vec, ktorú robím väčšinu času, je, že si sadnem a chvíľu pletiem. Robím to preto, lebo ma to väčšinu času vyladí, a vnímam všetky tie veci, ktoré napríklad je treba urobiť, ale zároveň som zistila, že keď najprv chvíľu pletiem, tak mám zo seba veľmi dobrý pocit po nejakom čase a vlastne oveľa rýchlejšie urobím to všetko, čo urobiť treba. Ja osobne, ja viem, že to nie je pre každého, ale ja osobne, keby som to urobila naopak, a teraz vlastne keď si predstavím, že väčšinu svojho dňa som v tých povinnostiach, ktoré urobiť musím, a potom som prišla domov do ďalších povinností, ktoré urobiť treba, tak pravdepodobne by to skončilo tým, že by som asi bola pomerne demotivovaná a aj by som asi ani nemala chuť ešte sa pozrieť a ja neviem, že ešte si asi sadnúť a predstierať, že mám chuť pliesť. Kdežto keď ja to urobím v opačnom poradí, tak mi to celkom dobre funguje, lebo sa tak akože odmením časti toho dňa a u mňa je to väčšinou času až večer a naozaj dokážem podať potom pomerne vysoký výkon v krátkom čase, lebo mám dobrú náladu, lebo vlastne som chvíľu robila niečo pre seba a to ma tak celkom teší. A druhé, ja by som nepodceňovala silu jednoho riadku. To znamená v preklade, že veľa ľudí povie, že ani si k tomu nesadnem, lebo to sa na jeden riadok neoplatí. Toto ja nemám. Vždy sa oplatí aj jeden riadok a keď si predstavíte, že každý deň urobíte iba jeden riadok, tak vlastne veľmi rýchlo vám budú pribúdať tie jednotlivé veci, čo v mojom prípade je veľmi praktické, lebo tým, že ja mám rozrobených veľa vecí a tak mi to vyhovuje, tak vlastne tým, že na každej veci urobím iba jeden riadok, alebo ja neviem, že ja mám vždy po ruke ponožky, už som to hovorila veľakrát, a to je jedno, či v aute alebo kdekoľvek, ja som tá osoba, ktorá keď stojíte v zápche na diaľnici, tak ja pletiem, ja vytiahnem ten vlastne tú ponožku a vždy tam mám niečo pripravené. A aj keby to bolo iba ten jeden riadok, tak tým, že ho urobím, tým, že si dám tých 10 minút, a to máte jedno, že my máme tak veľa prestojov, ja neviem, keď čakáte niekde v čakárni, alebo čakáte na deti, alebo proste niekde trávite čas čakaním, alebo v MHD, tak to sú, všetko to vynásobte tým jedným riadkom a uvidíte, že aj vám začnú tie veci pribúdať rýchlejšie, čo je možno dobrá cesta. Takže neviem, že či to nejako zmení, alebo nejakým zásadným spôsobom výrazne ovplyvní to, ako vám budú veci pribúdať, ale tam zase platí to, čo hovorím ja stále, že to je naše hobby a tak by to stať malo ostať, lebo toto nie sú preteky a ani tam nie je nejaká medaila za rýchlosť, alebo čo ja viem, rozvrh hodín, že koľko treba stihnúť v rámci jednoho týždňa alebo jednoho mesiaca, alebo jednoho roku, lebo prečo. Toto je niečo, čo by malo ostať, že nás to teší, že nás to baví a
to je vlastne na tom pekné. Ja si myslím, že preto to robíme a to rozhodne tam nepatrí žiaden tlak, žiadna zlá nálada alebo žiadna frustrácia. Prečo? Veď toto je to naše miesto. Tam, kde sa môžeme cítiť sami sebou, tam, kde si môžeme dovoliť, tam, kde to môžeme robiť, kedy chceme, ako chceme, môžeme byť v pyžame, nemusíme sa prezliekať, môžeme prestať na seba tlačiť. Že asi také to, že aby sme si dovolili povedať, ako sa cítime, aby sme si dovolili povedať, ako sa máme, aby sme si dovolili povedať to, čo chceme, že to je možno niečo, čo sa môžeme začať učiť od mladšej generácie, pretože ja vnímam mladých ľudí, ako veľa o tom hovoria, ako inak sa cítia, ako inak chcú žiť svoj život. A vlastne už len to, že o tom hovoria nahlas a že to formulujú, je taká, povedala by som, inšpirácia pre mňa osobne, že tiež môžem začať hovoriť o tom, že aj ja mám nejaké predstavy o tom, ako ja chcem žiť alebo aký čas chceme mať. A vlastne nejakým spôsobom ukazovať, že aj ja vnímam nejaké očakávania a tiež som s nimi nie vždy šťastná. Keď si to budeme hovoriť kľudne, v pokojnej atmosfére, tak som si istá, že sa začneme v nejakom bode počúvať a možno sa posunieme milovými krokmi vpred. Vidíme, jeden nikdy nevie. A mám tu pre vás pripravené dnes všeličo a mám tu pre vás pripravené aj, povedala by som, také prekvapenia, niektoré prekvapili aj mňa. Poďme tak, akože v klasike mám na sebe, to čo mám na sebe sa volá Misty Jumper, je to od Irene Lynn. Toto je sveter, ktorý som ja plietla ako test knit, už je to dávnejšie. Zistila som, dnes som sa pozrela do skrine a uvedomila som si, že ho málo nosím, ani neviem vlastne prečo, lebo je veľmi príjemný. Trošku sa ochladilo v týchto dňoch, čo mi dalo možnosť presne zase sa vrátiť jednak k pleteniu vlnených vecí, lebo ja už som bola naladená tak viac letne, ale vytiahla som teda tento konkrétny sveter a uvedomila som si, že naozaj sa mi príjemne nosí, naozaj má príjemný tvar, aj všetko krásne sedí. Ten návod bol veľmi dobre spracovaný a má akcent, ktorý tam je de facto jediný, a to je toto moherové sedlo. Ja som urobila, ono je tam veľmi pekné, aj tomu dáva taký, že vlastne nie je to nič zložité, lebo to je iba kruhové sedlo, je to celé pletené hladko, ale myslím si, že práve tá kombinácia moheru a tej melírovanej vlny tomu dáva to zaujímavé. A urobila som ja rozdiel, lebo v tej pôvodnej verzii bolo toto vlastne moherové sedlo upletené iba z jedného vlákna moheru. Mne sa to zdalo strašne tenké a keď som si predstavila, lebo ja som si vybrala na ten zvyšok Malabrigo Rios vlnu od Malabriga Rios, čo je 100% Merino Superwash, tak som si vlastne uvedomila, že ono má svoju hmotnosť, lebo však ten sveter je akože do pása. A tým pádom som si uvedomila, že by som nechcela, aby sa stalo, že ten moher bude príliš namáhaný, keď vlastne na tom sedle bude celý ten zvyšok ako keby tou záťažou, že to tam bude visieť, tak som ho dala dvojmo. A som rada, že som to urobila, lebo tým, že ten moher je jednofarebný, tak vlastne to tam doplňuje tú štruktúru toho zvyšku a je to celé pekné. A ešte som urobila niečo, čo v tom pôvodnom nebolo, že tie posledné dva riadky na rukávoch aj na patente dole som urobila vlastne tiež z toho moheru. A tu mám ešte taký akcent na rukáve, lebo mi z toho moheru ostalo, takže som ešte sem prirobila dva riadky, ktoré nejako extra nie sú vidieť. Vlna Rios od Malabriga je moja, patrí medzi moje top obľúbené priadze, z ktorých mám podľa mňa celkom veľa vecí upletených, aj ich veľmi veľa nosím. Má špecifikum, tá vlna, keď sa pozriete, toto je klopko v inej farbe, ale vlastne to tam pekne vidieť, že ono má také melírovanie, má veľmi pekné v rôznych odtieňoch, toto je také pomerne jemné, toto je viac výrazné. Tento odtieň, ktorý mám ja na sebe, sa volá Diana. A keď sa na neho pozriete, tak vidíte, že on vlastne, že to je, povedala by som, že tá vlna, ak ju mám pomenovať nejakým symbolom, tak je to presne to, čo tá priadza vytvára v ploche, čiže rôznym spôsobom tieňuje a v niektorých miestach vytvára farebné zhluky, v niektorých nie. V niektorých je to také veľmi pravidelné a v niektorých je to iným spôsobom, lebo logicky tu na v tom sedle je iný počet očiek, ako je napríklad v tele alebo na rukávoch, takže úplne iné vzorovanie tá vlna vytvára. Sú ľudia, ktorých to znervozňuje alebo im to vadí. Ja tomu rozumiem, nie som ja ten prípad, mne sa tá vlna veľmi páči, takže je vlastne sa vždy teším z toho, že akým spôsobom ona to tieňovanie tam vytvára. Ale ak vy patríte do tej skupiny prvej, komu to vadí,
tak ten spôsob, ako to trošku potlačiť, je, že vlastne zoberiete dve klopka a striedate ich v každom riadku. Ja to väčšinou nerobím, lebo ako som už povedala, mne to nejako nevadí. Dokonca mi ani nevadí, keď v rámci jednej šarže, lebo aj tam sa to stáva tým, že je to vlna ručne farbená, tak tam sa môže stať, že niektoré to klopko ide úplne, akože nie v iným farebným smerom, tie farby sú stále rovnaké, ale skrátka to vzorovanie v ňom pôsobí inak a občas to vidno ako skok v tom svetri. Mne to nejako nevadí, naopak ja mám rada toto čaro ručne farbenej vlny, ale ak ste vy ten prípad, tak ako som povedala, viete to vyriešiť, je na to množstvo návodov, ako to robiť. Ten najjednoduchší je, že vystriedate jeden a jeden riadok, alebo dva riadky, to celkom pomáha. Takže to je to, čo mám oblečené, veľmi príjemný sveter a opäť som si dnes povedala, že asi je priestor na to, aby som ho nosila častejšie, lebo je krásny. A poďme sa pozrieť, čo to mám v procese a ja teraz pôjdem tak akože možno iným smerom než bežne a začnem tým, že čo mám hotové. Hotový mám tento Soho Top od Kadri. Ešte nie je nablokovaný, včera som urobila tieto posledné vlastne okraje, ktoré sú z iCordu, vlastne sú všade okolo krku, okolo prieramkov aj na tej spodnej strane, čo robí také veľmi pekné vlastne ukončenie. Teraz ho namočím. Vyzerá veľmi pekne, je to príjemné, výborne sa mi to robilo. Tento top som ja urobila z Verana, čo je 100% bavlna od Malabriga. Toto je odtieň 63 Natural. A všetko, čo k tomu môžem povedať, je, že naozaj krásne sa mi s tým pracovalo, tak ako som to hovorila už minule, keď som rozprávala o tom tope. Toto je klopko, ktoré mi ostalo, neodvážila som ho, ale teda minula som presne dve klopka. Predpokladám, že ešte pôjde trochu do dĺžky, lebo však je to akože ten vzor tým, že je to stále hladko, tak tam je logika, že ešte trochu povolí. Ale už teraz je veľmi pekný. Je vlastne jedno, ktorá strana je predná a zadná, lebo je to symetrický top. Takže dúfam, že majiteľka sa z neho poteší. Ja som sa z neho zatiaľ potešila. Uvidíme ho potom určite na fotkách a na nej, keď ho budeme fotiť. A to je asi jediná vec, ktorú tu mám takú pripravenú, že je hotová, akože je dokončená. A celkom blízko som konca ďalšieho topu, čo je od Petit Knit a to je Audrey Top. Ten minulý ste videli v tomto odtieni, čo bol Blood Orange. A teraz vlastne to isté robím v tomto odtieni čiernom. To je Knitting for Olive Pure Silk. Veľmi dobre sa mi s ním robí, už som to hovorila, nebudem sa opakovať, takže už iba ukážem, že opäť dvojmo. Toto je niečo, čo veľmi dobre pribúda, príjemne sa pracuje s tým materiálom a ten výsledný top v tej oranžovo-červenej zožal veľký úspech, takže ešte pravdepodobne budem asi nejaký robiť, možno tiež čierny. A zase veľmi dobrý návod, veľmi dobre sa pletie, veľmi rýchlo to pribúda, 3 klopka, čo je také veľmi príjemné v najmenšej veľkosti. A znovu tam platí to, čo vždy hovorím o Petit Knit, že aj tá najmenšia veľkosť je podľa mňa, že má stále dosť veľkú vôľu, takže je rozumné jednak urobiť skúšku očiek a jednak sa pozrieť, že či vám to tam vychádza, že či nepotrebujete upravovať ihlice, lebo je tam vôľa, je tam to, akože je tam tá vôľa celkom veľká v tých jej návodoch, takže aby ste neboli potom sklamaní, ak očakávate, v tých veľkostiach sa treba trošku zorientovať a vyskúšať si, že ktorá je tá správna pre vás. Tak by som to povedala. No a potom tu máme to, na čo sme čakali. A už minule bolo, že to je škoda, že som neukázala, ako postupuje Feral Club. Feral Club je pravidelný každoročný projekt Marie Wollin, do ktorého ja sa rada zapájam. A nie, že by som až tak veľmi držala krok v tom, že či už som niečo dokončila, alebo že či sa držím nejakej schémy, ale to nie je pre mňa pointa toho, čo robím. Takže toto je Feral Club číslo 9, toto je ten kardigan. A takto vyzerá moje nahodenie. Nechala som si to... Musím si to teraz takto tu chytiť, aby sa mi to nevyvlíklo. Nechala som si to ja osobne
na pred 2 týždňami na nedeľu, čo možno nebol dobrý nápad, lebo asi v rozpoložení, v ktorom som bola, som sa síce dobre som sa sústredila na nahadzovanie tých, ja neviem, 374 očiek, alebo koľko, toto je to, čo mám. Ale urobila som všetky chyby, ktoré sa urobiť dali. Takže vlastne veľmi prekvapená som bola zo seba, lebo som najprv musela asi 3-krát vypárať to, čo som nahodila kvôli tomu, že mi nevedela som sa dostať do tempa, nevychádzalo mi napätie, takže som ten výplet nemala pekný. Čo bolo také zvláštne, lebo to sa mi bežne nestáva. Ale vlastne som si uvedomila, že nevadí, lebo v podstate ten tretíkrát som to už potom trafila. A stalo sa mi, že mám pretočené, to si ani nemyslím si, že sa mi to už niekedy stalo, že mám pretočené očka. A ešte aj pri takom množstve, ešte aj tým, že som robila nejaký čas, nejakú časť toho spodku, k čomu sa o chvíľu dostanem, tak ma to úprimne prekvapilo, ale v zápäti som si uvedomila, že párať to nebudem, lebo vlastne tým, že je tam mostík tu a že to budem strihať, tak je mi vlastne úplne jedno, že to mám pretočené, lebo vlastne tým, že to prestrihnem, tak si to opravím tak, ako potrebujem. Čiže tým som sa prestala zapodievať v podstate hneď, ako som to zistila. Urobila som ja trošku zmenu a urobila som ju v tom, že tá originálna verzia toho kardiganu začína takýmto vlastne vzorom, ktorý je hladko, obrátko a strieda sa v každom riadku. Je to taký ten, volá sa v angličtine seed stitch. A ja som sa trošku bála už z predchádzajúcich skúseností, že sa mi ten okraj bude stáčať alebo vlniť. A to som nechcela, takže som vlastne pridala niekoľko riadkov, povedala by som, že 6 alebo 8, iba hladkého pletenia. Až potom som začala ten seed stitch a mám v pláne vlastne to takýmto spôsobom potom zašiť, aby som mala ako keby dvojitý ten spodok, ktorý pevne verím, že mi nejakým spôsobom trošku vlastne spevní ten okraj toho kardiganu, aby ostal taký pekný rovný. A keby náhodou toto sa nestalo, že to platiť nebude podľa mojich očakávaní, tak vždy ho viem vypárať, to nebude problém. A zároveň ešte sa tu bude dopletať tá lega okolo celého toho kardiganu, takže ten okraj viem pekne do tej legy schovať, lebo aj tak tam bude schovaný ten mostík, tie očka mostíkové, čiže tam nevidím nejaký problém, že by mi tam zavadzala nejaká guča alebo niečo. Tam viem s tým pracovať, prípadne to viem ešte zastrihnúť. Takže mám nejakú víziu toho, ako by to fungovať mohlo. A áno, budem potrebovať trošku viac na to vlny, ale som na to vcelku pripravená. Mám tú rezervu, keby som ešte niečo chcela nejako modifikovať, ale pre tento moment je to takto. A aj to na túto chvíľu tak ostane. Momentálne som, keď sa na to pozriete v druhej, a je ich tu raz, 2, 3, 4, 5 tých farebných listočkových dvojkombinácií. Celkom dobre to ide, ten vzor nie je zložitý, takže to ma celkom potešilo, že mi to tak pekne pribúda. A samozrejme, že nemám tam nejakú zásadnú, bičom nad sebou neplieskam, lebo však je to skoro 400 očiek, takže ja robím tú najmenšiu veľkosť. Takže som si povedala, že jednak on je oversized a jednak, že sa nikam neponáhlam. Ale celkom mi prišlo hod, že sa zase skladilo, lebo sa k tomu viem vrátiť. Ale nebola to jediná vec, ktorej som sa venovala, takže akože primeranie času, ktorý som tomu dala, by som povedala, že napredujem. A samozrejme opäť tam platí, že tým, že to sú malé úseky vzorov, tak vlastne vás to motivuje, aby ste každý ten úsek doplietli, čím vám to v konečnom dôsledku rýchlejšie pribúda. Takže mám z toho radosť. A vlastne pomaly budem postupovať ďalej a ďalej. Nemyslím si, že ma to nejako bude poháňať veľmi a predpokladám, že keď sa o chvíľu oteplí, tak zase to na chvíľu odložím, ale každopádne mám nahodené, začala som spokojná a dúfam, že to bude pokračovať v primeranej ceste. Takže toto bol môj Feral klub a zároveň ma to veľmi namotivovalo tom, aby som sa držala tých rôznych ďalších rozpletených Marivolin projektov, lebo mám teraz, očividne teraz mám takú veľkú chuť v nich pokračovať a možno ďalšie nahadzovať, takže to bolo ono. A do toho všetkého prišla nová vlna, ktorú som vám spomínala, a bola som, že hneď ako príde, tak to video točím. A to je presne to, čo sa stalo, čiže toto je ten nový
To je nová vlna British Brits, ktorá sa volá Aran od Mary Wollin. A tu je vlastne tá základná kopa, čiže to je 12 odtieňov, ktoré sú v tejto hrúbke. A ja som sa na ňu veľmi tešila od momentu, keď som to zistila, pretože som si hovorila, že vlastne by bolo veľmi príjemné mať k dispozícii túto kompozíciu vlny, lebo ona je, keď si ju porovnáme. Ja to skúsim nájsť pre porovnanie, aby ste videli. Ona má iný skrut, aj samozrejme inak skrútené vlákna do hrubšej hrúbky. Toto je klasická British Brits, tá pôvodná, a toto je tá nová v hrúbke Aran. A keď sa pozriete takto z profilu, tak vidíte, že už len hrúbkou tej priadze sa líšia, nie len skrutom, ktorý tam je. Čo samozrejme robí z tejto novej vlny Aran inú textúru pre pletenie, ako je táto pôvodná, logicky. A rovnako je síce určená aj pre feral, ale aj keď sa pozriete na tie hotové veci, tak vidíte v tej pletine samotnej, že je veľmi vhodná a naozaj krásne vyzerá. Ja som hneď uplietla takúto vzorku, že naozaj krásne vyzerá aj v týchto rôznych osmičkových prevedeniach. Čiže tú textúru, ktorú dosiahnete, tak tá je veľmi pekná. Čo nemám v tomto momente je zatiaľ knižka, lebo išli vlastne dve, ako keby v dvoch fázach to celé išlo, tá zásielka. Čiže prvé prišli vlny a druhé, že oni sú tie knižky už v Bratislave. Ja si dokonca myslím, že buď dnes po obede, alebo zajtra ich kuriér dovezie, lebo išli samozrejme celnicou, kde sa to zdržiava. Ja si tak každýkrát hovorím, že väčšina škoda toho Brexitu, toľko komplikácií, také zbytočné. Oveľa dlhšie čakáme, so všetkým je oveľa viac problémov. Taká škoda, nerozumiem tomu, tak pekne to fungovalo. Škoda, škoda. Kým ľudia urobia nejaké rozhodnutia, mali by sa nad nimi možno viac zamyslieť, obzvlášť také, ktoré zásadným spôsobom vstupujú do ich životov. Čiže knižku vám ukázať nemôžem, lebo na ju stále čakám, ale zároveň som si hovorila, že natočím to video, lebo keď budem čakať ďalší týždeň, tak tam sa mi to už posunula, kto vie, čo je na voci týždeň, furt niečo sa deje, tak si vravím, urob to, budeš to mať a porozprávam aspoň o tej vlne. Čiže už ju máme v e-shope v predpredaji, ale ak budete na ňu zvedaví, tak ja si myslím, že ešte sa k tomu v nejakom videu určite dostaneme a spolu si ju prelistujeme, lebo už len z tých vlastne, z toho, čo som ja z nej videla v tom koncepte základnom, tak už to samo o sebe je nádherné, tie modely, ktoré tam sú, a Mary Wollin ich pridáva na svoj Instagram každý deň z tej novej knižky, takže tam vy, čo ju sledujete, tak ste to určite videli a tam môžete práve vidieť, že aké krásne sú a naozaj sú inšpiratívne, naozaj sú celkom nové a isto to stojí za to. No a teraz vlastne sa vrátim naspäť k tomu, že aké som urobila pokusy, lebo ten pôvodný plán bol, že urobím tú vzorku s tou textúrou, jednak aby som vám ju mohla ukázať a jednak aby som sa ja sama pozrela, že teda čo tá vlnka dokáže. A to som uvidela, je to presne také, aké očakávania som mala, ako som sa tešila, že to bude. A tu prichádza na debatu vlastne to, že som si... Ja mám plán a mám veľmi intenzívny plán, čo sa jej týka, preto som na ňu čakala netrpezlivo, lebo ja mám teraz také... Keď som premýšľala nad tým, že vlastne čo by som teraz tak potrebovala v zmysle, že nie ani, že by som ja potrebovala ten kus odevu, ale že čo by mi teraz tak urobilo radosť, keď som povedala, že by sme si mohli začať robiť malé radosti každý deň, alebo aj väčšie, alebo aj naozaj veľké. Tak vlastne som si uvedomila, že to, čo chcem a čo chcem už dlhšie, je... Že si chcem upliesť kardigan, ale taký ten kardigan, dokonalý kardigan. Dokonalý kardigan v zmysle, že teraz v tomto momente mám na ňo vlnu. Lebo toto je presne tá hrúbka, aj tá štruktúra, aj vlastne to, aká tá vlna, aké je kvality. Že toto je to, čo je materiál, ktorý chcem použiť na ten kardigan a teraz som spokojná, lebo materiál mám v tomto momente.
To, čo sa budem rozhodovať, akože kde sa budem rozhodovať, bude odtieň farebný, ale tak je ich tu 12, takže skôr či neskôr príde k tomu rozhodnutiu, že nejaký z nich vyberiem, ktorý sa rozhodnem, že bude taký univerzálny pre to, čo chcem. A teraz ja už som si myslela, že som si vybrala ten kardigan, teda s tým som do toho išla, že v pondelok som prišla do práce s tým, že kardigan som si vybrala a pôvodne som si myslela, že budem pliesť ten úplne nový od Isabely Kramer a teraz si nie som istá, ako sa volá. No to je jedno. A proste myslela som si, keď sa pozriete na Ravelry, tak je tam na titulnej stránke je taký bežovo, krémovo. Lenže a aj som sa teda zahľadila na tú vlnu, aj som bola taká, že áno, to bude on. A potom som začala premýšľať, lebo som si uvedomila, že vlastne že venujem tomu viac myšlienok, že aký je ten kardigán, ktorý si ja predstavujem ako dokonalý. A tam som si uvedomila, že potrebujem asi pravdepodobne raglanovo vsadené rukávy, teda s určitosťou potrebujem raglanovo vsadené rukávy, lebo s kardiganom je problém, že vy obvykle máte oveľa väčšiu hmotnosť toho celého, lebo kardigan z pravidla býva dlhší a taký by som ho ja aj chcela. A v okamihu, keď máte vyššiu hmotnosť toho celého, čiže použijete na neho viac vlny a máte rukávy, ktoré sú vsadené rovno, tak tie rukávy veľmi ťahajú vlastne túto časť toho kardiganu, ktorý potom má tendenciu, že vám padá z ramien a to by som nechcela. Druhé, veľmi som premyšľala nad tým, že vlastne mne by sa páčilo a mám rada, keď môj kardigan má asi límec. Čiže vlastne viem, keď potrebujem trochu zdvihnúť ten límec smerom hore na krk a nejakým spôsobom je k šálovým si ho prehodiť tu na, že keď je mi chladno, aby som sa vedela zahriať. To nevyhnutne prinieslo otázku, že tým pádom to nebude jednoduché Včko a to nevyhnutne prinieslo otázku, že nechcem kardigán, ktorý sa nebude dať zapnúť, lebo sú situácie, napriek tomu, že kardigán v origináli je vlastne bez gombíkov, že vlastne ja by som ich tam chcela a to už musím začať veľmi vlastne zvažovať, lebo nie v každej lege a duplom nie v každej golierovej lege je pekné, keď tam tie gombíky sú. A aj tá lega musí byť urobená tak, aby to dobre vyzeralo. Čiže to, čo vyzeralo ako jednoduchá vec, že najťažšie vlastne bude splnené tou vlnou, že to som si myslela, že bude otázka najdôležitejšia, tak v skutočnosti sa ukázalo, že to prinieslo veľa ďalších otázok. Čiže teraz mám veľa na zváženie, prezerám tie jednotlivé kardigany, samozrejme potom zvážujem aj to, že či to bude iba jednoduché, alebo že či teda využijem aj nejakú tú textúru z toho celého. A z taká akože ešte som nie je taká uzrozumená s tým, čiže to je tak viac v mojom myšlienkovom pochode. A tuto to je jasne vidieť, že niekedy naozaj intenzívne veľa premyšľam, kým príde ten dokonalý výsledok. Takže dúfam, že tento myšlienkový pochod ho prinesie, lebo to, čo vyzeralo ako jednoduché, v skutočnosti až také jednoduché nie je. Uvidíme, nejako sa nenechávam sa tým nejako odrádzať. Čo sa týka tých akože víťazných favoritov, tak som taká, že zvažujem aj bielu, aj túto krásnu fialovú, ja mám veľmi rada tento tieň mulberry, ale samozrejme, že je tu pekná aj táto gaštanová, takže to je také, že bude ešte veľa otázok a jeden by si ani nemyslel, hej, alebo si niekto povie pritom taková blbosť, ale naozaj nie, akože veľa, veľa zásadných vecí, lebo všetci si vieme predstaviť, že čo to ten dokonalý kardigan obnáša a dokonalý kardigan to je taká vec ako dokonalý župan, že keď si ho oblečiete, tak on vás tak obalí takým mekučkým pocitom bezpečia. Máte tie rôzne také, akože máte tam, ja mám rada napríklad, že kapucňu, že by som ju až tak veľa nosila, ale že keby som potrebovala, tak ju tam mám. Zároveň ona mi vie urobiť ten veľký golier, je taký celý mekučký, je dosť dlhý. A, čiže toto sú tie atribúty, ktoré teraz ja mienim preniesť do toho kardiganu, ktorý sa mi stane presne takýmto bezpečným miestom, ktorý ma tak akože obalí mekučkom a ktorý mi bude poskytovať tú službu. Takže to je teraz môj zásadný výber kardigánu. Ktokoľvek z vás má dobrý nápad alebo tip, so zohľadnením všetkých spomenutých kritérií, tak sa naozaj poteším, ak si spomeniete na mňa a dáte mi vedieť. Lebo teda toto je
niečo, čím sa zapodievam. A rozmýšľala som, že možno aj to by mohlo byť taká ďalšia téma spoločného platenia. Akože nie, že by sme to nejako časovo hnali, ale že možno aj vás by to oslovilo, tak ako to bolo s tou vestou, lebo bolo veľa ľudí, ktorí vo finále ešte stále prichádzajú a hovoria mi, že ako sa dlho odhodlávali na vestu a nakoniec, aj keď nedržali sa termínu, že vestu majú hotovo, že sa z nej tešia. Takže si vravím, že možno takýto dokonalý kardigán by bolo pekná téma na spoločné pletenie. Uvidíme. No a potom, keď som urobila túto vzorku a všetko som si myslela, že je tým vyriešené a prišlo tak veľa otázok ohľadne toho kardigánu, tak sa stala taká vec, ktorou som ja úplne nepočítala, lebo musím to vysvetliť. Od momentu, keď som sa dozvedela, že Mary Valenčová niekedy na jeseň minulý rok, že budem mať novú hrúbku vlny, tak som sa vlastne veľmi potešila, lebo to je hrúbka v... A nie len hrúbka, ale zároveň tá kvalita bola pre mňa dôležitá. To bolo niečo, čo mi v tej ponuke chýbalo. A to je zároveň tá vec, ktorá je taká smutná, že veľa vecí sa po Brexite zmenilo a je tam tak veľa komplikácií rôznych administratívnych a ja neviem, colných, že naozaj je to také demotivujúce. A zároveň je ťažké zohnať tú hrúbku v kvalite a ešte aj v takejto dokonalej v zmysle, že tým, že je tá vlna tvorená štyrmi plemenami, tak je tam veľmi pekná jednak štruktúra, jednak skruda, jednak tie farebné otiene, ktoré v tých jednotlivých otieňoch sú, lebo vy vlastne na ktorýkoľvek ten otieň sa pozriete, keď si to takto položím, tak oni definitívne tam nemajú iba jednu farbu, ale vlastne vy vidíte ako keby celú štruktúru tých farieb tam, celú takú paletu v každom tom odtieni a to jej dáva také špecifikum. Čiže keď som sa dozvedela, že tie vlny budú, tak som si spomenula, začneme takto. Niekto vie, čo je toto? Pripomína vám niečo ten vzor, dokážete identifikovať, čo to je, čo ukazujem teraz túto vzorku upletenú. Lebo ja mám takú... Moje sny sú veľké, to je myslím zreteľné z každého tohto videa a zo všetkého, čo hovorím. Ja nemám žiadne malé odhodlania, ktoré predo mnou stoja. A niečo, čo mám už dávno, a nebude to úplne teraz priamo súvisieť s Mary Valin, ale zároveň to s ňou súvisí veľmi, lebo teda nadchla ma tou vlnou, ktorú vytvorila. Existuje autorka, ak náhodou neviete, ktorá sa volá Alice Starmore. Je to tiež britská dizajnerka. A ona sa rovnako venuje vypletaniu akurát trošku iného typu než Mary Valin. Toto je knižka, ktorá sa volá Tudor Roses. A ja ju mám už naozaj dlho. A nevedela by som teraz ani identifikovať, že koľko rokov, ale akože dlho. Že toto bola definitívne knižka, ktorú som si kúpila ešte pred Brexitom. Nie je jediná od Alice Starmore. Mám ešte jednu, ktorá je venovaná osmičkovým svetrom. Špeciálne. A vlastne to boli také knižky, ktoré sú súčasťou mojej knižnice a pravidelne si ich listujem, lebo sú veľmi pekné. A táto konkrétna je presne v mojej knižnici kvôli tomuto svetru, ktorý sa volá z tej kolekcie. Jeho nájdem. Dajte mi minútečku. Ktorý sa volá... Táto knižka je aj... Alice Starmore je známa tým, že ona má... Vlastne ona transformuje tie historické kostýmy a tento konkrétny sa volá Marie Tudor. Mladá manželka kráľa. A vlastne každý zo svetrov v tej knižke má nejaký príbeh napísaný o tej konkrétnej žene, ktorej je venovaný a vlastne v istom zmysle nejakým spôsobom napodobuje ten dobový kostým. A tento sveter, keď som uvidela, tento Marie Tudor, tak vlastne to bol sveter, ktorý som si hovorila, že fože, to je taký sveter, ktorý by som ja naozaj chcela upliesť. Keď sa na neho pozriete, ja stále hľadám, že či to nájdem také, aj dúfam, že sa to neleskne, že či to nájdem takú lepšiu fotku, bez toho, aby som tu z toho ukázala to, čo ukázať nechcem. Tu je takáto dvojstranná, dúfam, že bude zrozumiteľná. Myslím si inak, že ten vzor, ja neviem, či sa dá kúpiť sa asi nedá, ale na Ravelry si ho viete pozrieť, lebo tam určite tie fotky sú.
alebo keď sa pozriete niekde inde na internete. Takže toto je vlastne ten sveter, ktorý mňa veľmi oslovil. Ale tesne pred tým Brexitom už som nestihla si kúpiť celú tú sadu vlastne von. A nejako som, to tak ja neviem, zle som to odhadla, celé som to nedomyslela. Pointa je, že na to, aby ste si ten sveter mohli upliesť tej originálnej farebnosti, tak ona má k tomu aj vlastné vlny a vlastne je k tomu celá taký, to čo my máme a voláme vlnobox, tak je k tomu k dispozícii takáto sada vln, ktoré si viete zakúpiť aj po dnes deň. Lenže samozrejme po Brexite už sa nemusíme o tom rozprávať, lebo je to oveľa drahšie tým, že tam je, ja neviem, doprava sa zvýšili ceny prudko a ja neviem, clo a dáň a neviem čo ešte všetko. Takže to ma tak zastavilo. A keď prišla táto, ja viem, že to je také rozvláčené, no prepáčte, toto som ja. A keď som zistila, že Mari Volín bude mať tie nové vlny, tak som si spomenula na túto knižku. Ale prioritne som si spomenula, lebo ja som vedela od začiatku, že bude iba 12 odtieňov, takže prioritne som si spomenula na tú knižku s tými osmičkami a preto som aj robila tú vzorku a tešila som sa, že lebo tam sú minimálne dva svetre, ktoré si chcem upliesť, ktoré potrebovali dobrú vlnu na dobrú definíciu osmičiek. To je ona, to je táto. Lenže, ako som sa pozerala a hľadala som jeden z tých osmičkových svetrov, tak samozrejme prišla do ruky aj táto kniha a ja som nad tým svetrom veľmi pôvodne neuvažovala, nad týmto Marie Tudor, lebo som si hovorila, že veď nemám dostatok odtieňov na ten sveter, lebo v týchto nových Aran vlnách proste nie sú. Lenže, ako som ich tu na prekladala, ako sme ich fotili, ako sme sa tomu celému venovali, tak som si uvedomila v jednom momente, že ja dokážem skombinovať British Brits, pôvodné, s tým novým Aran, British Brits Aran, a že vlastne keď túto pôvodnú dám dvojmo, tak dosiahnem tú hrúbku, ktorá je síce s iným skrutom, ale stále dosť dobrá, a že ja viem získať všetky tie farby. To zmenilo všetko. Vyrobila som túto vzorku, teraz ju budem asi chvíľu pozorovať, lebo samozrejme, že to nie sú úplne presne tie odtiene, ktoré sú v tomto pôvodnom. Tieto originálne sú trochu viac oranžové, ale vlastne sa na to budem pozerať, lebo si nemyslím, že mi to vadí. A toto je niečo, čo všetko nasvedčuje tomu, že možno urobím jemné úpravy v tých farbách, ale definitívne môžem upliesť ten kardigan. To bude v podstate skôr akože aj štýlom, aj všetkým viac sako, alebo teda taký kus odevu, a keď si predstavíte dvojnásobnú hrúbku od British Brits, čo už v tých pôvodných vyplatených svetroch, keď nám dvojmo, tak je dosť teplé, tak toto bude definitívne niečo, čo bude teplý kus odevu, čiže to bude v podstate niečo medzi, ja neviem, sakom a kabátom asi pravdepodobne. A strašne ma potešilo, keď som si uvedomila, že vlastne mám všetko, čo potrebujem, že môžem sa do neho pustiť, čiže vyrobila som tú vzorku. A tak sa to vlastne odobralo úplne iným smerom, než som si myslela, čo ma prekvapilo, ale teda som pripravená a je jasné, že to zabojuje hneď zajtra, keď príde tá knižka od Marie Volín, lebo v okamihu, keď ju otvorím, tak som si istá, lebo je tam mám vyhliadnuté minimálne dve veci, do ktorých sa chcem rovno pustiť. Je tam jedna krásna vesta, čo sa mi páči, a ten titulný kardigan je akože, ten je úžasný, čiže to je také, že len čo sa to stane a ten kuriér mi upadá, tak som si istá, že toto je, že už som sa potešila z toho, vlastne z tej vzorky, takže toto asi na chvíľu odložím do ozadia, ale každopádne tak ma to nadklo, že môžem, že konečne prišiel čas na Marie Tudor, že teda toto je niečo, čo definitívne príbudne. A, takže budete o tom rátam viac počuť a ak sa nič nezmení a ostane to v mojom zozname veci, ktoré by som chcela veľmi, veľmi, tak toto bude určite niečo, čomu sa budem venovať. Asi nie úplne v lete, keď bude teplo, lebo však toto je naozaj hrubé a naozaj teplé, ale zatiaľ som taká nadšená tým, čo som vytvorila, že už sa neviem dočkať aj teda ďalšie knižky a som veľmi zvedavá, že čo nakoniec vyhrá, že do čoho sa pustím ako prvá, lebo teraz sa otvorilo opäť mnoho možností. Toto celé sa zmení s príchodom teplých dní, ale však tam zase budem siahať po tom hodvábe, s ktorým sa mi veľmi dobre pracuje. Takže toto sú moje úvahy, myšlienkové pochody a niečo, čomu sa mienim venovať, čo najviac to pôjde, lebo ako moja mama vždy hovorila, ceny za upratanú kuchyňu sa nerozdávajú.
A keď si mám vybrať uspokojenie, tak spletenia teda rozhodne mám a aj ten výsledok dlhšie vydrží. Toľko. A tým pádom teda ja budem rozvíjať tieto svoje úvahy a budem sa im venovať aj ďalej, lebo ma to baví, lebo ma to teší, lebo mi to robí dobrú náladu. A tým, že to potom môžem zdieľať s vami takto, alebo s tými z vás, ktorí sem pravidelne alebo menej pravidelne prichádzajú, tak je to vlastne taká obohacujúca, dúfam, pre všetkých. A tým sme sa plynulo preklenuli k ponožke na záver. Moja ponožka, ktorú som ani už si nepamätám, kedy načala, tak som sa vzopla a dokončila som ju. Je to táto veľkonočná. Bola inak hotová už na Veľkú noc, lebo však je to v takých farbách, aj to klopko bolo také krásne. Ale ako som ju začala... Ako som ju vlastne dokončila, tak som si uvedomila, že stále mi v tom klopku ostalo dosť vlny a v jednom momente som sa rozhodla, že by som chcela otestovať, či, lebo toto je polovičný návin, to je 50 gramové klopko a je v ňom 210 metrov a vlastne som si hovorila, že to, čo chcem vyskúšať je, že či z toho jedného klopka nakoniec vyjde pár ponožiek. Aby som eliminovala ten problém, že by mi chýbalo, tak som to vlastne vyriešila tak, že táto ponožka, akože je jasné, že keď z toho jedného klopka budem chcieť pár ponožiek, tak potrebujem urobiť kontrastný patent, petu a pravdepodobne aj špičku, ale v tomto prípade som to neurobila, lebo už som mala nahodené. Čiže toto je prvá ponožka z jedného klopka, kde som dopletala farebnú petu, farebný patent, je hotová. A potom som zobrala zvyšok toho klopka a uplietla som ho tak, že som urobila farebnú špičku, urobila som farebný patent a ako vidíte, nemá zatiaľ petu. Z toho dôvodu, že vlastne som chcela vedieť, že koľko presne mi za týchto podmienok vyjde, nechcela som sa nejako limitovať a zároveň toto bude ponožka, ktorá bude slúžiť na jedno video, ktoré mám pre vás pripravené. Čiže teoreticky viem teraz povedať, že viete z tohto malého kopka 50 gramového urobiť pár ponožiek, pokiaľ dodržíte to, čo som urobila ja, čiže špička, peta a patent bude v kontrastnej farbe. V mojom prípade to bola táto regia, tejto oranžovej a táto druhá cyklamenová. Už mám na ihliciach aj vlastne druhú ponožku a som už na pete, čiže pár k tejto. A potom samozrejme z toho zvyšku urobím. A toto je, že neostalo mi nič. To bolo, že plietla som, dokým mi to klopko stačilo a potom som naplietla patent, čo keď to zložím takto na polovicu, tak zhruba zodpovedá akože štandardnej ponožke. Nie je tam niečo, čo by bolo menej alebo viac. Takže to bolo také akože zaujímavé. Povedala by som... zaujímavý vývin situácie a zase dobrá správa, lebo aj tých malých kopiek máme pomerne veľa, takže s troškou invencie farebnej a mne sa stále páči tá farebná kombinácia, keď je vlastne patent, špička a peta inej farby. Takže to vlastne teraz mi ukázalo také nové možnosti s tými menšími kopkami, z toho sa teším a dúfam, že aj vás to teda inšpiruje, že nie nevyhnutne vždy potrebujete veľké klopko, akurát treba myslieť na to, že teda je rozumné mať buď použiť nejaké zvyšky, ktoré máte, alebo skrátka si zobrať to jedno. Mám tak rozdelené, že vlastne mám košík s týmito jednofarebnými, ktoré používam do tých doplnkových, alebo ako pruhy, alebo teda vždy mám nejakú základnú bielu alebo sivu, ktorú používam za týmto účelom. Že vždy je proste rozumné mať nejaké menšie klopko alebo kopu malých klobiek, ktoré využívate na tieto kontrastné veci, lebo spravidlo na tie dopletané špičky alebo pety, alebo teda kontrastné, nepotrebujete až tak veľa vlny, ako by sa zdalo, lebo keď sa pozriete, akože keby som teraz odvážila, alebo môžem to urobiť, že keď dopletiem aj tú druhú ponožku, ktorú mám teraz na hodinu, tak môžem odvážiť, že koľko v realite som z tohto kopka minula a naozaj to nie je také veľké množstvo, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. To je dnes podľa mňa odo mňa úplne všetko. Akože samozrejme, že moje myšlienkové pochody idú rôznymi smermi, ale teraz som taká, akože je jasné, na čo som fokusovaná. A teda čakám úpenlivo na tú knižku, aby tu bola čím skôr, lebo už sa na ňu teším. Myslím, že som povedala úplne všetko, čo som chcela a prajem nám všetkým, aby sme mali pekné dni, príjemné medzi príjemnými ľuďmi, usmiatými, radostnými, lebo musíme si to tak nejako sami nanovo
ten optimizmus, musíme ho niekde vydolovať a proste si musíme tie dni urobiť pekné. A nie musíme z povinnosti, ale že musíme kvôli tomu, aby pekné boli, aby sme sa mali z čoho tešiť, aby sme sa mohli tešiť. A tak vám želám, nech máte dosť priestoru na tvorenie, na pletenie, na robenie toho, čo vás teší oveľa viac ako na plnenie povinností, lebo radosť si treba robiť. Prajem vám krásny deň.